Je super. No môžeš. Takže čaute. Ideme natáčať challenge, kde budeme zožrieť najpalejšiu papričku na svete. A všetci traja, aj kameraman. Neprosím si. No, takže hudba hraj. Dajte sa, nech to vidno. Toto sú štvrtá a tretia. A musí dať jednu z nej, ktorú tu chcete. Štvrtú radšej, že? No, asi. Toto si berem. Počkaj, ty kokot. Toto je moja. Nie, ne, tieto dve neplatia. Čo to som Tak. ja? Zavri oči. Ani bohovi. Zavri oči. Zavri oči. Piči. Zavri oči, bez markeru. Dobre, teraz idem ja. Hľadám. Nie, nenažil. Je tu. Pustil. Dobre. A to nemáte až také zle. Fúha. Mlieko máme presne to nachystané, že to je jeden kus. Nie, ani bohovi. Stopiť. Nie, prosím. Mlieko máme nachystané, to je moje, ten nevedí. No, dobre. Takže ideme na to. Pozri donútra. A musíme Vyžúvať. musíme ho rožovať, nemôžeme ho vyplúť. Bezpečný. Už som dávno dal. Už je tam polpilné. Musíme to proste prehltnúť, rozhrísť a vydržať minútu bez mlieka. Ja nemám zuby. 3, Nemáš aj riť. poď, 3, 4. Čo ti je? To sú debily. Stopol to niekto. Na to stopol. Nie. No. Poď núte, ty debil. Ťahaj do vani. Ako? Denis. Ťahaj do vani. Iba je doma, nie? Čo? Choď. Priebaný. Totál. Lieko! Čo ti jebe? Daj mi mlieko, ty piča. Podokrcaný. Lieko! Los debilos. Dobre. Neruj. Nedokrcaj ma. Čo ti? Daj mi ho. Dobre, si si. A ktorú to mali? Lieko, ty... Tu prvú daj. Čo ti jebe? Kúštek iba. Ale... Kúštek? Nie, ale mali takú veľkú... Už nikdy! Čo? Ty piča. Nedám nikdy. Hej, iba si daj vodu. Nevidíš? Zapni hmlovky. To asi nebude vidno. Nebehaj. Ja chcem zomrieť. Kokot. Vysprchujte si hlavy. Do piči, čo ti. To neutíši vodou. Neviem. Ani mliekom. Ja som to mal 7 minút a mal som aký kúsok? Ty No. kokot, toto je na dobré 2 hodiny, chlapci. Ty kokot, ešte keď to vygrcajú. Čo tiebe? To nevygrcáš. To už vygrcali, ale to ti nepomôže. To dám ide prvo. Ty, keď to namočíš tak. Kuku. Rýchlo, rýchlo. Mlieko ti to nespraví, Denis. Mlieko ti nepomôže. Tam ide o to, že to po 20 minútach. Po 20 minútach to prestane účinkovať. Čo si koľko? Koľko? 20 minút. To vydržíte. Či? Ty drideri. Ty kokot. No dobre.
kokoty. To ešte len bude hrozné. Otvorím to mlieko rýchlo. Ako? Ja držím kameru, nech ti otvorím. Dáme selfie? No choďte, papať. To ešte mám kamerovať. Len teba vieš čo? Tebe mlieko pomáha preto, že ti učišľuje tú momentálnu bolesť. Že dá zo skladničky pre psy. Prečo ja kokot? Prečo ja kokot? Ale piču! Švajne. Tebe jebe. Vy ste psi. Kuku. Ukáž No pery. to je horšie, stále horšie, do piče. To ešte aj bude. Prísahám Bohu, že to bude na 20 minút. Ha? Tu sú bielkoviny, nabereš svaly. Ja som kokot. Ja neviem, toto by som. To je napáli papu, alebo piče. To je dobré, to vydržíte. Koľko? Keď bude to 30, povedz mi. Čo? Keď bude 30 sekúnd, nemôžeš hovoriť, ešte mám bola. Čo keď bude 30 sekúnd? Tam v pravom hornom rohu. Je 37 už, 36. Ešte stále Denis? Stále horšie. Daj si daj si tento guláš, ale daj si... Už je 30. Daj si mäso do úst. Daj si mäso do úst. 0,30, keď bude. Jaj. Daj si mlieko do... daj si toto do úst. Jedz to. Mlieko do úst? Nie, daj si toto. A na konci urob to, že... Ja potom mlieko doserem. Toto doserem aj tak. Ty kokot, no to bude pekne boleť. Ideme do vonka grcať potom, musíme. Nepí mlieko, ty kokot. A čo tu, nič tu nezostane, ty jebnutý. No kúpi sa. No jasné. Kúpiš ty. Zajtra poviem s tebou. 6 € stojí pakel. Piču, viac. Viac. 7,60. Zarábať. 4,40. A to je brucho? Daj si. Keď prijam video o pol roka, že ako bude vypracovať. Chod do piču, alebo ti prijem. Daj si ten guláš, ty kokot. Vážne. Jeben guláš, neber mi mlieko. Ty potrebuješ do úst niečo, čo budeš žuť, ty kokot priebaný. Fakt? Ale je hnusný. Je. Konzervuj. Snaž sa to mäso žovať čo najdlhšie. Daj mu aj to. To je dobré. Vonku. Čo mám je? Rýchlo, potrebný mäso. Mäso? Mäso, no. A je to lepšie ako na začiatku? Ako je vám? Dobre. Kuleje. To je dobré. Aspoň vám pomôže grd. Daj z toho guláš, fakt to pomáha. Zakrčal to. Popajte, deti. Tuto sa zúžujem. Ale chudená. Jaj, vy ste. Pesovia. Koľko je? 7 sekúnd dokonca. Zastavím. Tu sa učíme. V ďalšom videu bude, ako to bolo potom. Tak.